Jahôdka a jej kamaráti. Je to veľmi sladké dievča, ktoré má veľa tajomstiev, tak zamávaj sa s jej receptom. Na úsmev je maličká, no len keď si s ňou, hneď poradíš si s každou úlohou. Je to sladké dievča, viem, s ňou je krásny každý deň. Aj keď je maličká, si nám pomôže jahôdka maličká. Hovorím ti, Limetka, som hotová. Čo je s tebou? Robím komplikované manikúry a pleťové masky. Ešte nikdy som nemala také ťažké leto. Nie, také ťažké ako ja. Celé leto som nevedela, kam skôr skočiť. Chápem ťa, čučorietka. Ani ja som už dávno nebola na dovolenke. Ups, bežím. Uvidíme sa, Slivka. Už viem, pripravím kamoškám prekvapenie. Spolu navštívime náš vysnívaný tropický ostrov. Bude to raj na zemi, obkolesený palmami s bielým pieskom. Čučorietka, je všetko v poriadku? Len mi niečo spadlo. Som v poriadku. Myslím, naozaj. Už bežím, ahoj. Ahoj! Hľadáš si plavky, ale leto sa takmer skončilo. A toto? Nie je to čiapka? Čo na to povieš? Podľa mňa sa snažíš niečo zatajiť. Plánujete nejakú tajnú párty pri bazéne? Nie. Takže nepotrebuješ plavky? Nie, vôbec nie. Naozaj nie. Dobre. Pomohla by si mi odložiť toto? Robím miesto pre novú jesennú kolekciu. Počkaj, stop! Už sa nechcem pretvarovať, ale musíš mi sľúbiť, že to nikomu nepovieš. Iste, jasné. Nepochybuj. Jahôdka nás chce pozvať na nejakú famóznu dovolenku. Jupi! Prekvapko, mám nové jesenné farby. Jeseň? Ešte stále máme záujem o tvoje letné farby. Napríklad ako má zrelé mango. A čo tak nejaká hravá papája? Alebo slnečková žltá? Prichádza jeseň. Prečo ešte chcete letné farby? Tak fajn. Vyzerá to tak, že sa niekto snaží skryť veľkú správu. Dobre, ale je to tajomstvo. Aké tajomstvo? Dobre, musíte mi sľúbiť, že to neprezradíte Jahode, pretože to má byť prekvapenie. Chce nás totiž vziať na dovolenku. Keď nám to oznámi, musíme sa tváriť prekvapenie. Takže teraz mi ukážte, ako viete zahrať prekvapenie. Wow! Super sláva! Jej, vlastne, jupi! Skúsme to ešte raz a s citom. Predstavte si, že sem práve vošla a povedala to, takže vaša reakcia bude... Pani, konečne! To je ono! Naozaj vyzeráte prekvapene. Prečo prekvapenie? Len sa tak rozprávame. Fajn, nechcem vás rušiť, idem len tak okolo a... Ozaj, nemáte nikto potápačské okuliare a šnorchel? Iste, Jahôdka, poď. Viete, čo to znamená? Že na dovolenke budeme aj šnorchlovať. Počkať, ja neviem šnorchlovať. Je to jednoduché, naučíš sa. Cibuľa sa oveľa lepšie krája takto, inak pritom vždy plačem.
Ale no tak, poďme. Čo hovoríš? Hovorím, nevynárajme sa. Čo robí? Viem, voskuje si surf. Čučorietka? Ahoj, Jahodka. Musím ti povedať niečo veľmi, veľmi dôležité. Počkaj. Tu je to. Chcem sa ťa spýtať, či by si mi nepomohla s esejou. Opíš svoju vysnenú destináciu. Znie takto. Pripravím kamoškám prekvapenie, spolu navštívime náš vysnívaný tropický ostrov. Bude to raj na zemi obkolesený palmami s bielým pieskom. Takže prekvapenie? No, zatiaľ mám len toto. To si len vymyslela? Áno, začala som písať len tak, čo mi napadlo. A potom som si spomenula na teba. Len ty mi s tým môžeš pomôcť. Jasné, nechaj to na mňa a uvidíme, kam to pokazím. Dotiahnem, doplním. Ďakujem, Čučorietka, si najlepšia. Skôr najhoršia. Heslo? No tak, to som ja. Bol to tvoj nápad. Vysnívaný tropický ostrov. Správne. Ahoj, Čučorietka. Chceš si skúsiť plážové šaty? Nie. Žiadne šaty. Milujem svoje šaty. To bude super. Čo sa deje, Čučorietka? No, našla som niečo o tom vysnívanom ostrove a neuveríte, že tam nie sú reštaurácie. Žiadne. Nedá sa tam jesť, viete? Myslím, čo je to za dovolenku, kde sa nenajeme? To je stále hladné. Už si to povedala Jahôdke? Nie. Nemôžem jej to povedať len tak, pretože nás chcela prekvapiť dobrou správou a ja by som ju prekvapila zlou. Pravda? Áno. Totiž, ak sa to Jahôdka dozvie, ten výlet určite zruší. To nedovolíme. Nemôžeme Jahodu sklamať. Budeme jesť len to, čo nájdeme. Budeme jesť kokos a mango a kokos. Áno, výborne. Nie, nemôžeme. Myslím, tie plody určite rastú na vysokých stromoch. Vysoko, oveľa vyššie, než dočiahneme. No, možno by sme mali cestovať až o rok, alebo rok na to. Máš pravdu, Čučorietka. Ja nevyleziem tak vysoko. Myslím, možno by sme nemali ísť. Ale keď ja som sa tak tešila. Tak veľmi ma to mrzí. Nie je to tvoja chyba. To je hrozné. Boli naozaj veľmi sklamané. Čo je hrozné, Čučorietka? Keby si len vedel. Chytila som sa do vlastnej pasce. Si v ozajstnej pasci? Nie, bolo to nedorozumenie. Jahoda spomínala dovolenku, ja som to všetkým vykvákala, ale to len Jahôdka písala esej a bol to vymyslený príbeh. A teraz sa všetky strašne boja, že sa nejde nikam. Smiem vedieť, čo si to povedala? Bože, vymyslela som si, že tam nie je jedlo. Nie, to sa nerobí. Vidíme sa neskôr, červíček. Chcem vedieť, čo je to za zvuk.
To je ono. Vyššie, vyššie. Sme malé, ale to neznamená, že nedokážeme veľké veci. Jupi! Jupi! Čučorietka, poď trénovať. Na dovolenke nebudeme hladovať. No, ja neviem. Kde je tvoj pozitívny prístup? Na mojej negatívnej poličke. Nestávaj sa, čučorietka. Počkajte. Neposlúcha ma to! Čučorietka! Dávaj na seba pozor! Našťastie ste ju Pomoc zachránili. v poslednej chvíli. Ale no tak, čučorietka. Trénujeme pristátie, keď budeme na stromoch zbierať ovocie. Nič nás nezastaví. Je mi to veľmi ľúto, dievčatá, ale chcem vám povedať, že dovolenka je zrušená. Jahôdka ju zrušila? Áno, teda nie, teda zruší ju. Áno, určite nám oznámi, že lietadlo je preplnené. Čo? Čo? No, na ostrov totiž lietajú ešte náhradné lietadlá a sú to fakt starodávne lietadlá. A verte mi, fakt starodávne. Ak by sme leteli s nimi, bolo by to nebezpečné, že vraj niekedy musíš z lietadla vyskočiť na vlastnú päsť a mať vlastný padák. Vlastný padák? Nie. Nie. Takže asi naozaj nepôjdeme na dovolenku na náš ostrov. Ľudence, boli také sklamané. A čo, ak by si im povedala pravdu a nevymýšľala si tieto neuveriteľné príbehy? Nebolo správne ich klamať a mala som im to povedať. Ale už to nechajú tak a tá dovolenka je na dobro zabudnutá. Naozaj. Čo je to? Možno zvuky, pri ktorých zabúdajú. Čo robíte? Prekvapenie. Trénujeme zoskoky zo starobilých lietadiel náhradných aerolínií. A celkom nám to ide. Uvidíš, že to bude zábava. Poď, pripoj sa. Možno niekedy inokedy. Nie, teraz. Som v poriadku. Možno. Musíme ťa na to prichystať postupne, čučorietka. Mala by si to vyskúšať, aby si potom nemala problém pri voľnom páde. Voľný pád. Voľný pád? Fakt musím? Robíme to pre dovolenku. Pre dovolenku. Áno. Teraz pamätaj. Pomaličky. Chod na to pekne pomaličky. Možno sme to priveľmi našponovali. Pomoc! Čo spravíme? Ja neviem. Neviem, vymysli niečo. Nechajte ma tak. Radšej ma tu nechajte. Presne tak, nechajte. Správne. Choďte preč. Máte pravdu, nezaslúžim si byť zachránená. Si naša kamoška, záchrana nepočká. To ale dobre vieš, tak sa teš. Neboj sa, čučorietka, zachránime ťa. Toto je špeciálny záchranný tím. Sme pripravené na hlavný zostup? Samozrejme, Slivka. Začíname operáciu Dokážeme nemožné. Počkať, čo? Hej, o čo tu ide? Ďakujem vám. Je čas na operáciu, prídeme v poriadku. Pripravte sa na pristátie. Pristávať? Teraz? Ako sa pristáva? Vidíš, čučorietka? Nenechali by sme ťa tam.
A neboj sa, našej vysnenej dovolenky sa nevzdáme. Áno, to som pochopila. Páni, čo to tu vystrájate? Čučorietka sa zasekla. Áno, zasekla sa tamto, v kvete. Áno, v kvete. Najprv by ste mi mohli vysvetliť, ako sa tam dostala. No, asi sa s Jahôdkou porozprávam o samote. Čo sa deje? Vieš, že mi môžeš povedať všetko, sme kamošky. Neviem, ako ti to mám vlastne povedať. Vieš, počula som ťa hovoriť o ostrove. Písala si esej. Myslíš moju esej Opíš svoju vysnívanú dovolenku? Áno, až na to, že som nevedela, že to je esej. Myslela som, že nás všetky vezmeš na nejakú super dovolenku a povedala som to všetkým. Dievčatá boli nadšené. Nechcela som im povedať, že to bol omyl a vymýšľala som rôzne dôvody, prečo neísť. Ale oni sa nemienili vzdať. Jahôdka. Nikdy mi to neodpustia. No tak, neviem, prečo si to myslíš. Povedz im pravdu. Dievčatá. Pochopila som to úplne zle. Takže na dovolenku nepôjdeme? Prepáčte mi všetko, čo som zavinila. Takže nejdeme na žiadnu dovolenku? Žiadne šnorchlovanie? Ani surf? Žiadne mango a kokos? Ani zoskoky a padáky? Nič z toho? Mango, šnorchlovanie, padáky? To všetko sme si vysnívali a malo to byť súčasťou dovolenky. Okrem tých padákov, to znie ako naozaj skvelá dovolenka. Naša vysnívaná dovolenka. Čo ak by sme to všetko použili v tvojej eseji? Skvelý nápad. Pomôžete mi s tým? Jasne, že áno. Áno. Všetky nápady sa mi páčia. Ja len chcem, aby moja esej bola iná ako ostatné. Skrátka, jedinečná, ozaj originálna. Ale môžem sa aj vzdať a poslať ju tak, ako je. Vzdať sa? My sa nevzdáme. To sa mi páči, čučorietka. Musí existovať ešte niečo, čo by sme tam mohli dať. Nejaká pesnička? Pesnička o vysnenom ostrove. To je ono. Bude to jedinečné. Pravda, že? Bude super, ak k eseji pripojíš pesničku. To môže fungovať. Len v našom meste znie pieseň o ostrove, kde sa aj lietať smie po oblohe. Ver, že sa zabavíš, nájdeš si svoju skrýš, tú hru hneď pochopíš, tak to si píš. No tak poďme, dievčatá, veď lenivosť sa neráta. Slnko sa v nás len hrá, pretože sme dievčatá slnka. V nás to hrá, jeho lúcio nás brnká. Spievaj a hraj, neprestávaj, skákanie je zábavné. Sme dievčatá slnečné. Slnko a k tomu džús, my máme dobrý vkus. V mori sa ponárať, aj to zmysel má. Ležať si na mori, deň celý dotvorí, aj čelom vzad, hneď niekoľkokrát. No tak poďme, dievčatá, veď lenivosť sa neráta. Slnko sa v nás len hrá, pretože sme dievčatá slnka. V nás to hrá, jeho lúcio nás brnká. Spievaj a hraj, neprestávaj, skákanie je zábavné. Sme dievčatá slnečné.
dievčatá. To je ono. Nahrám to a pošlem do súťaže. Je to tu? Výsledky súťaže. Vyhrali sme prvú cenu a tou je vysnívaná dovolenka. Naozaj pôjdeme na dovolenku. Nemôžem tomu uveriť. Ideme na náš vysnívaný ostrov. Ale tento existuje. Nevzdala si sa, čučorietka. No, mala som predsa inšpiráciu. V slovenskom znení účinkovali Barbora Chlebcová, Lenka Debnárová, Alžbeta Dvoranová, Miroslava Grožáková, Michaela Hanudelová, Zuzana Juríková-Kapráliková a ďalší. Spolupracovali Branislav Mitka, Lenka Hudecová, Robert Boldyš, Dominika Mózová, Dušan Kizek, Martin Galanda, Anna Nedelčevová, Dino Mikle a Ivan Laca. Slovenské znenie pre Joy Group vyrobilo Yes Production v roku 2018.